Ty čo tu chceš? Kde je Bianka? Vypadni okamžite. Nie, okamžite mi povedz, kde je Bianka. Láska sa mení. Zrazu sa chceš správať ako vzorný otecko? Na nenávisť. Vzdal si sa kariéry a teraz to čakáš odo mňa. S týmto hajzlom ťa nenechám ani minútu. To je regulárna vojna. Začína sa boj. Prvú lekciu si môžeme dať aj hneď. Keby tu nebola Hana. Ja si to natočím sama aj bez tej vašej úžasnej Hany. Ženskými zbraňami. Som ťa ešte nevidel. Skúsime to. Divoké kone. Dnes o 20:35 na Jojke.